Priatelia, zdravie vás vývo Paťo, vítam vás pri ďalšom dieli, kde čítam vaše autorské poviedky, ktoré sú úžasné. Všetkých vás veľmi obdivujem, pretože naozaj poslať niečo, nejakú svoju prácu aby ju počúvali ostatní a znášať aj kritiku nejakú. Zatiaľ samozrejme všetky komentáre sú veľmi pozitívne, takže by vás to mohlo pozbudiť k ďalšej vašej práci. A musím povedať, že čím ďalej, tým zaujímavejšie a tým aj lepšie, nechcem to takto povedať, ale, ale, prepracovanejšie práce mi začínajú chodiť. Takže som rád, že tento štýl videí vás oslovil a že vás to proste baví a ja to nebudem ako vždy naťahovať a ideme čítať ďalšiu poviedku. Martina Depešová konečne začalo svítať. Milan, zakričím do priestoru a čakám nejakú odozvu. Odpovedou mi je opäť len ticho. Nepočuje ma, alebo sa tvári, že nepočuje. Zopakujem volanie, ale stále sa ozýva len šum lístia stromov za poodchýlenými dvermi. Bol to hlúpy nápad chodiť sem. Viem, že bol môj, ale ako som do čerta mala vedieť, že zmizne. A teraz sa bojím ho ísť hľadať. Čo ak je to len ďalší jeho hlúpy vtip a ja sa stratím v tme a v lese? Prečo som len vyslovila tú hlúpu vetu? Poďme sa staviť. Povedala som to s takou ľahkosťou a samozrejmosťou, že nemohol odmietnúť. Lenže potom už nebolo cesty späť. Musela som ísť, on musel tiež. Ach, tá hlúpa tvrdohlavosť. Dohnala nás až sem. Som tu sama. Milan tu nie je. Nebol by taký hlúpy a zlý, aby ma strašil takýmto spôsobom. Tak veľmi sa tu bojím. Inštinktívne si pritiahnem kolena k sebe a ešte pevnejšie sa pritisnem k múru chaty. Drevo za mnou zapraská. Je to už starý dom. Veľmi starý dom, hlboko v lese. Kto vie, ako dlho tu stojí a kto v ňom žil? Možno nikto. Dúfam, že nikto. Pozorujem jediný objekt uprostred malej miestnosti, v ktorej sa nachádzam. Je to stolička. Stará, zaprášená, hrdzavá stolička uprostred miestnosti. V hlave mi znie náš rozhovor stále dookola. Prehrávam si všetky udalosti, ktoré ma dostali až sem. Stratili sme sa, priznaj to, povedal nahnevane po hodinách blúdenia v lese. Už bola tma. Väčšia ako teraz. Vyrazili sme pred chvíľočkou, pred polnocou. Chceli sme len... ani neviem, čo sme vlastne plánovali. Je to celé zahalené v hmle, ako by sa to stalo pred rokmi. Ale nestalo. Stalo sa to dnes, len pred chvíľou. Len pred chvíľou. Nestratili. Viem, ako sa dostať domov, oponovala som. Klamala som. Nemala som ani potuchy, kam ideme a odkiaľ sme prišli. Lenže bola som príliš hrdá, aby som to priznala. Započúvam sa do ticha lesa. Je tak príšerne mlkvý, zdá sa, že počúva vety, ktoré vyslovujem v nádeji, že Milan začuje môj hlas, a vráti sa, nech už je kdekoľvek. Za oknom, jediným oknom v miestnosti a vlastne v celom dome sa niečo myhne. Nie je to tieň, nie je to konár, je to podvedome zatajím dých. Zdá sa mi, že za oknom, za tým špinavým, skoro neprehľadným oknom, vidím stáť človeka. Lenže nestojí tam, aj keď ho vidím. Neviem opísať ten pocit, keď viete, že tam niečo je a ste o tom tak veľmi presvedčení, až zrazu vidíte tvár, plecia, zvesené ruky, aj keď tam nikto nestojí. A vaše vedomie to vie rovnako dobre ako vy a tak z tej hmlistej predstavy možno jestujúcej osoby urobí priehľadný prízrak, ktorý mizne a objavuje sa s každým ďalším žmurknutím. Odvrátim zrak. Je čas prestať blúzniť a vrátiť sa do reality. Vrátiť sa k Milanovi. Keď sme narazili na túto diabolskú chatu, vyrozprával mi o nej príbeh. Rozprával ho s takou radosťou a nie veľmi dobre skrytým úsmevom, že som mu neverila. Lenže prečo zmizol? Možno na tom bol kus pravdy. Nahlas vydýchnem. Venujem posledný pohľad miestnosti predo mnou a pevne stisnem viečka. Nechcem sa pozerať do tmy. núti myslieť na veci, ktoré môžu byť skryté v nej. Položím si hlavu na kolená a snažím sa sústrediť na niečo pozitívne, lenže myšlienky mi stále utekajú k Milanovmu príbehu. Tento dom postavila mladá žena, ktorú v 16. storočí označili dedinčania ako čarodejnicu. Pred ukameňovaním ušla sem, hlboko do lesa, a žila tu niekoľko rokov. Keď bola kvôli zime nútená vrátiť sa do dediny, spoznali ju ako tú stratenú čarodejnicu a pri úteku ju prenasledovali až sem. Keď zistili, kde sa skrýva, dlho nečakali a hneď tú noc sem prišlo niekoľko dedinčanov a ženu uväznili v dome, ktorý spolu s ňou podpálili. Žena, vediac, že neujde, sa postavila k oknu a vo svetle horiaceho domu pozorovala svojich vrahov. Vraj pritom niečo mrmlala, ale nikto nevedel čo. Predpokladá sa, že to bola kliatba, pretože všetci, ktorí zavinili jej utrpenie, onedlho zahynuli bolestnou a zdlhavou smrťou. A vraj každého, kto aj dnes naruší jej pokojný odpočinok, stihne rovnaký osud. Zasmiala som sa, keď to dopovedal. Bol to len hlúpy príbeh. Len hlúpy príbeh, zopakujem nahlas, aby som zahnala pocit, že sa to mohlo naozaj stať. Vošli sme dnu, ja prvá, Milan za mnou. Bola som ohromená, aké prázdne to tu je. Povedal, že si ju obzrie zvonku. Bála som sa ísť s ním, bola tam tak desivo hustá tma, povedala som mu, že mi je zima. Počkám ťa dnu, opäť vyslovím svoju repliku na hlas. Lenže Milan neprišiel, Vyšla som von, niekoľkokrát obišla chatu, ale nikde nebol. Ako by nikdy neestvoval. Ale ja viem, že bol. Viem, že sme prišli spolu. Stopy v prachu o tom svedčili. Lenže už nesvedčia. Príliš mnohokrát som vošla a vyšla z domu. Už sú tam len moje stopy a iné možno nikdy neboli. S ďalším povzdychom zdvihnem hlavu a opatrne otvorím oči. Miestnosť je už oveľa svetlejšia, jasne vidím do všetkých kútov. Vracia sa mi pocit bezpečia konečne začalo svítať. Uvoľním stuhnuté nohy a ruky mi klesnú na zem. Náhly nával pokoja však preruží zavrzganie podlahy pri dverách. Strhnem sa a príliš prudko sa obrátim za zvukom. Vo dverách stojí mužská postava zahalená lúčmi ranného slnka. Je to Milan? Dočítal som ďalší príbeh, priatelia. Musím povedať, že tento príbeh mal celkom dobre našlapnuté. Veľmi zaujímavo sa rozvíjal bolo tam takéto tajomno a temno, ale skončil dostratená. Prečo? Ja si myslím, že ešte kľudne dve, tri strany mohli byť rozpísané, alebo aspoň jedna strana o tom, že čo sa stalo. Takto je to síce, ako chápem, že autor to nechával na čitateľovú alebo poslucháčovú fantáziu, ale škoda. Mohlo to byť ešte lepšie, mohlo to byť také vyšperkované. V každom prípade ďakujem veľmi pekne, že ste pozerali tento diel. Dajte určite nejaký komentár, milí, aby ste podporili autorov aj ostatných. Tí, ktorí píšete a chcete mi poslať vec pod každým videom, je odkaz na mňa, je tam e-mail strasilzavinaclazansky.com. Na ten mi to kľudne píšte, prosím vás, ale posielajte mi to vo Wordovom dokumente alebo v nejakom textovom dokumente, nie v PDF-kách a tak ďalej, lebo ja potom si to tlačím a potrebujem si to trošku zväčšiť pri tom čítaní, lebo predsa len tie drobné písmenká, keď čítam takto, tak nie je to nič moc, takže ja to potrebujem si trošku zväčšiť na, práve na ten účel toho čítania na kameru. Priatelia z mojej strany je to všetko teším sa na ďalší diel. Lajkujte, subskrajbujte, komentujte, kľudne zdieľajte, to je úplne to najlepšie, čo môže byť. A tešme sa na ďalší diel. Čaves.